Ten list mě napísal můj syn. No a kdo? Já. A mně je to list. Je to báseň, kterou jsem napísal jeho matce. Napísal jsem ji už velmi dávno, když zomrela moje matka. Moje ženě se neskutočně páčila. Hovorila, že je v něj viac citu, jako kedy jsem dokázal dostat do seba já. Nosila ju stále pri sebe. A proč ju mal teraz pri sebe váš syn? Netuším. Možno mu ju dala ona. Kde je tvoja sestra? Čo robíte? Jarmila, čo robíš? Si sa úplne zbláznila? To máš za to! Za všetky tie tvoje frajerky, ty svinia! Ty sa mi mstíš cez deti? Áno, lebo kým sme ich nemali, miloval si ma. Lenže teraz na mňa len sereš! Zničil si mi život! Keď to nebudú, tak budeš milovať len mňa! Ty svinia! Marko zomrel! Si ho zastrelila! Rozumieš? Zastrelila si nášho syna! Čo? Ale ja som chcela len, aby si ma miloval. No, to by stačilo. Poďte. To je ako Médea. Zabila syna svojho muža, ktorý jej bol neverný. A vy viete, kto je Médea? A vy nie, pani primárka?